Autobusy dopravného podniku mesta Martin brázdia ulicami mesta Martin a Vrútky i prilahlých obcí už tretí rok. V apríli v roku 2022 previezli 1 milión cestujúcich a v januári 2024 sa číslo prepravených pasažierov prehúplo cez hranicu 10 miliónov. 10 miliónov cestujúcov bola pani Danka, ktorá, pokiaľ je v Martine, martinskú MHDčku využíva veľmi často. No a teším sa. Cestujte ďalej. Že naša 10 milióna cestujúca, ktorá cestovala 27. januára, myslím, že 10.30 nastúpila na zastávke Campo di Martin a cestovala linkou 11. V ten deň myslím, že pani cestovala 3-krát celkovo. Bolo to veľké prekvapenie. V prvej chvíli ma napadlo, že si niekto zo mňa uťahuje. Ale potom som sa dozvedela, že je to fakt. No som z Martina, aj keď teda už od 97. roku pôsobím aj v Bratislave. Takže stále chodím hore-dole. Ten Martin, ten ma neopúšťa. Mám to tu rada. No tu som doma. 10 miliónta cestujúca pani Danka dostala od dopravného podniku a od mesta Martin milé darčeky. Tak od dopravného podniku samozrejme určite ročný cestovný lístok, aby pani ďalej využívala svoj potenciál jazdenia mestskou hromadnou dopravou. Je to symbolický pobyt, víkendový pobyt pre dve osoby, ale myslím si, aj toto je síce symbolický darček, ale darček, ktorý je príjemný dvom ľuďom v nejaký víkend na Slovensku. Dopravný podnik má kontinuálne stále viac a viac cestujúcich, čiže to bol kvázi ten ako míľnik a nepredpokladali sme, že za taký krátky čas sa nám podarí previesť toľko cestujúcich. Naozaj, že tie počty prevezených neustále stúpajú napriek tým pesimistickým ohlasom, že doprava nemá ako perspektívu. Náš dopravný podnik je živým príkladom toho, že keď sa chce, tak to funguje. Naraz cestujúcich je citeľný, je to oproti roku 2022 13%. Tam sa dostali na číslo prepravených osob 5 100 000 cestujúcich. Ja chcem poďakovať aj Martinčanom, že tento podnik prijali ako svoj a že využívajú jeho služby a ekologicky cestujú nielen po Martine, ale aj mimo.